Československá Molliga hádzaná rok mala na programe v sobotu kompletné druhé kolo, no uprostred týždňa ponúkla predohrávku 5., v ktorom Dac Dunajská Streda privítala opäť na domácej palubovke a opäť nováčika, tentoraz z Poľska Ruch Choržów. Poľky ponúkli atraktívnu hádzanú a domácej obrane robila problém najmä spolupráca s pivotom. Skúsená 36-ročná Karolina Jasinovská dokázala spracovať aj zdanlivo stratené prihrávky a konto domácich zaťažila 5 gólmi. No počiatočný drive Choržów vydržal iba 20 minút. Po štvorgólovej dunajsko-stredskej šnúre viedli zverenky Viktora Debreho 5 minút pred prestávkou 15-9. Aj po zmene strán sa obraz hry výraznejšie nezmenil. V 53. minúte ešte poľský tým skorigoval na 4 góly, no aj v závere sa naplno prejavila kvalita bronzového medailistu uplynulého ročníka, ktorý kontroloval hru, strelecky ťahaný najmä 8-gólovou tradičnou kanonierkou Beatrix Elo. Po 5 presných zásahov pridali Monika Pinzeš, Boglárka Bízik, Kata Juhoš a Cynthia Bugárová. V tomto zápase však Dac prišiel na niekoľko týždňov o brankárku Viktoriu Oguntoje, ktorá zavadila ľavou rukou do hráčky a zranila si palec. V sobotu tak Dunajsko-Strečanky nastúpili na svoj tretí domáci zápas v novej sezóne, tentoraz proti Hodonínu, a podľa predpokladov si pripísali do tabuľky ďalšie 2 body. Tým, ktorý sa borí s problémami ohľadne pravidelných tréningov, odkedy mu tornádo poškodilo halu, dokázal držať s favoritom krok len úvodných 10 minút. Dac následne šnúrou 4 gólov odskočil na 8-4. Trojgólová séria sa však podarilo trpezlivo hrajúcim hostkám v 24. minúte a 3 minúty pred prestávkou dokonca húževnatá pivotka Jadamíková strelila kontaktný gól. Do konca polčasu to však bola posledná strela Hodonína, zatiaľ čo domáce presne trafili 4-krát a do šatní odchádzali za stavu 17-12. V druhej časti to už bola jasná záležitosť Dunajskej Stredy ťahanej krídlami, 8-gólovou Katou Juhoš, o jeden presný zásah zaznamenala v skvelej fazóne hrajúca Monika Pinzeš. Dac podľa predpokladov zdolala Hodonín presvedčivo 30-18 a má tak po troch zápasoch 100% bilanciu. V treťom kole opäť na domácej palubovke privíta víťaza uplynulej sezóny z Mostu. Šláger druhého kola sa hral na horúcej pôde aktuálneho víťaza Molligy v Moste, kam cestoval slovenský majster Juventa Michalovce v repríze posledného finále. Skóre otvorila Slovenka v službách českého majstra Lucia Mikulčík, no v zápätí odpovedala Mariana Rebičová. Do 14. minúty sa oba týmy striedali v najtesnejšom vedení, no Most po gole Stříškovej odskočil na 6-4. Oddychový čas Jana Beňadika jeho zvarenkám pomohol. Hneď po ňom sa strelecky presadili Godečová s Rebičovou a vyrovnali na 7-7. Most ale dokázal opäť odskočiť po strelách Cholevovej s Polákovou na dvojgolový náskok. Udržiaval si ho až do prestávky. Nástup do druhej 30-minútovky zo strany Juventy sa dá pokojne nazvať smršťou. V jeho úvode síce prehovorila Holanová, no následne sa slovenskému majstrovi podarilo nastrieľať 8 gólov v rade, pričom Juventu nedokázal zastaviť ani mostecký timeout. Pasáž medzi 30. a 40. minútou prakticky rozhodla zápas. V 41. minúte skvelá Godečová upravila na 21-16 a spoľahlivý 5-gólový náskok si Michalovčanky udržiavali celých 7 minút. Záver ale dokázali domáce zdramatizovať. Stříšková 2 gólmi v rade upravila na 22-24. Juventa však odmietala iný koniec ako víťazný. Po presných zásahoch Bajčiovej a Rebičovej opäť viedla 4-gólovým rozdielom. Most bojoval zo všetkých síl, no stihol už len skorigovať na konečných 25-27. Najlepšou strelkyňou v žltomodrom drese bola 7-gólová Godečová. O gól menej mala na konte Vladimíra Bajčiová. Juventa dokázala vyhrať na palubovke svojho najväčšieho rivala po 5 rokoch a plný bodový zisk z Mostu môže veľa znamenať v konečnom účtovaní. Najbližšie privíta slovenský majster v piatok na svojej palubovke nováčika z Choržuva. Ďalší dramatický duel obstarali domáce Šalianky, ktoré hostili sebavedomú Plzeň. Podľa papierových predpokladov by bola Šala ako 6. celok minulej sezóny oproti 10. Plzni favoritom. No víťazný vstup Plzne do sezóny, keď v prvom zápase sfúkla Olomouc, zatiaľ čo Šala zakopla v Písku, napovedali, že vzájomný zápas bude vyrovnaný. Úvod pripomenul súboj v Písku, keď domáce v 4. minúte prehrávali 0-3. Následne ale zatiahli obranu a zlepšenou spoluprácou v útoku vybojovali niekoľko sedmičiek v rade, ktoré chladnokrvne premieňala nová posila v týme, maďarská krídelníčka Líza Šomodi.
V 11. minúte Šala vyrovnala a po dvoch presných zásahoch Matušincovej viedla dokonca 7-5. O vedenie a lepčolové zverenky pripravilo duo sestier Galuškových, ktoré nastrieľalo väčšinu gólov súpera. Najmä najlepšia kanonierka uplynulého ročníka Veronika, ktorá sa vrátila z Prahy domov, je obrovským prínosom pre západočeský tým a v tomto dueli bola s 8 presnými zásahmi najlepšou strelkyňou. V 23. minúte vyrovnala domáca Olivia Štípová, no do šatni odchádzali týmy s dvojgólovým vedením hostiek. Na začiatku druhej časti Plzeň odskočila na 5 gólov, pričom domáce v tejto fáze strelecky ťahala najmä krídelnička Počíková, ktorej vytvárala príležitosti neúnavná Nikola Rácková a tiež štvorgólová posila z Prešova Diana Mária Vargová. Šala zabojovala a dotiahla v 42. minúte na 17-17. Od tohto momentu sa týmy striedali v najtesnejšom vedení a rozhodoval každý detail. 5 minút pred koncom vyrovnala Veronika Galušková na 22-22 a rovnaká hráčka poslala Plzeň do vedenia. Posledné slovo však mala Rácková, ktorá upravila na konečných 23-23. Plzeň tak zaznamenala najlepší štart do súťaže v histórii klubu. Šala, ktorej z kádra odišlo po sezóne 8 hráčok, vybojovala prvý tohto sezónny bod. Nováčik zostupavý po prehre v prvom kole v Zlíne hostil v úvodnom domácom zápase ďalšieho silného súpera. Pražská Slavia však mala o motiváciu navyše, a to odčiniť svoje zaváhanie proti Porube. Rolu favorita však spočiatku vôbec nepotvrdila. Zverenky Roberta Popluhára totiž nabehli na svoje súperky ako výchor a v 9. minúte zvyšovala Ivana Gašpareková na 4-2. O 2 minúty neskôr však už hosťujúca Míšová otočila na 4-5. Stupava sympaticky bojovala, s favoritom dokázala držať krok, ale len do 20. minúty, keď jej Slavia ušla na 4 góly. A so štvorgólovým mankom išli tým aj do šatní. Po prestávke Praha udržiavala náskok a dianie mala pod kontrolou. Hoci sa v 40. minúte Stupava priblížila opäť na 4 presné zásahy. Následne ale Slavia doslova prestrieľala menej skúseného súpera 33-17 a zaknihovala prvé dva body do tabuľky. Stupava si na prvý bod bude musieť ešte počkať. Prvé body v súťaži v sobotu vybojovali ďalší nováčikovia. Poľský Choržu pod vedením slovenského trénera Víta Telekyho za domácu remízu s Olomoucom a Kinžvar pod vedením Petra Sabatku bodoval doma naplno v dramatickom zápase so Zlínom. Prekvapenie na úkor favorita sa zrodilo v Porube, ktorá doma prehrala s Pískom. Písek tak má po dvoch kolách plný počet bodov.